Takže čaute ľudia, ja vám vítam u videjka. V tomto videjku si zahráme hru Minecraft. Som tu postavil také stavenisko, lebo tam sa budem s vami rozprávať, ako keď začíname. Toto ešte tak trošku dodizajním za kamerou, ale to ešte dneska neurobíme. Dneska ideme urobiť tuto, čo ja teraz idem robiť, tak to robil Hamupapu 1, 2, 3. A ešte vám ukážem, čo som robil za kamerou. Dostal som určite ten dom, dvojpatrový. A Hamupapu vstával, mi zdá, že kamarátov tam dal, ale on to mal vonku, ale ja urobím takú veľkú halu. Mám na to aj materiál, takže vám to idem pekne ukázať. Som to tak trošku krajšie urobil, aby to bolo krajšie. Dvere som premiesnil, lebo schody som trošku lepšie urobil. Tie schody sú takto. A lepšie sú tie schody ako minule. Tak to je, to častka nie je nič, tam vieme ako keby zácne veci. A tak ďalej. Mám veď hladný som, ako to vyzerá, tu máme no aj drevo, takže dneska vám ukážem, koľko mám dreva. A tuto je tento materiál. Ak počujete dačo v okolí, tak sa nebojte, lebo to je vonku a takto to bude vyzerať. Takže ja tu mám takto pripravené. Pripravíme si to takto, tu hodíme sekierku. Alebo meč. Sekierku na nebude treba, hodíme to mečok krompač. Alebo lopatu. A my ideme na to. Pardon. Už sa napapame. Varená hovedzina. Dobre, a ideme stavať. Ideme sa zdržiavať a mohli by sme to postavať. Neviem kde. Tu si to pozriem od toho, to si pozriem. Kde ja to ešte takto robím, mám nápad. Takto budete chodiť možno hore a tu sa popozerám a už viem, kde to postavíme. My sme to mohli postavať tu, ak nám to nevyjde dneska, tak to postavíme v ďalšom dieli. To by som to chcel postaviť, bo to je taká aj, keď tak poviem, tak toto je aj lepšie, aj veľa miesta. Kytky, potrháme ich. Ja z toho robím barvivo. Ak neviete, ak sa robí barvivo, tak sa robí takto. Hodíte to tu a robíte barvivo. A my ideme začať stavať, takže mohol bych to urobiť takto, že tu dáme 1, 2, 3. Áno, tam už 4 však. Áno, 4. Tak to postavíme z hlavy. To nebude stačiť určite, ale uvidíme. Také veľké to robíme, aby po tých kamer to mám trošku viac. Takže to nie je až taká moc sranda. Dobre, tak to urobíme takto. Dvojpatrový uvidíme, či to bude dvojpatrové, ak sa ma to pýta. Ešte neviem. A takto by sme to mohli robiť. Tak dreva miniem už len na toto. My ešte začali stavať už tak minúty. Čiže mám tú sekerku, inak byla pizzu asi. Dobre. Ako je to malé, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. Dobre, vyšlo nám to. Vyzerá to teda ako dom, ale to nebude vyzerať dom. A toto ešte rozbijeme a tuto budú takto dvere. V strede budú dvere. Počítam to, že to je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, takže to bude tady. Kto? Drevo mám? Nemám drevo. Zbehnúť. Nech som povedal, že nemám drevo. Drevo mám, ale dvere nemám, takže ideme na dvere. Alebo dvere tam nebudú, to bude tak krajšie, pozerajte. Buď to ešte taká malo dodizajním, ale uvidíte, ako bude pekné. Bude takto, že tu tak bude sa vchádzať a takto budeme taká cestička a tu budú hráči napísaní. Tuto by som to chcel robiť takto. Uvidíme, počkajte, neviem to ničiť, takto to robím. A áno, už viem, ako to robíme. Toto hodím semka. Áno. A takto sa to bude takto pekne dávať. A tuto urobím takto cestičku do toho akože paláca. Palác. Nebude palác, ale tam budú tí kamaráti napísaní. Takže takto to urobíme. Ešte nemám také vzácne bloky, tak za kamerou natiež mám také diamanty, alebo nie diamanty, zo zlata, to bolo zo zlata pekné, takže takto to urobíme. Takto urobíme. Tu máme takto
tu kráva, je môžem zabiť. Mali meso. Jak počujete, tak dáčo v okolí, tak to je vonku, takže tak. Aby ste aspoň vedeli, čo to je. Dobre. To mi trochu nepáči, tá tráva by mala zarásť. A ja by som to mohla robiť tak. Lebo to by sme mohli zadevať celé, ale nerobíme koberce. Áno. V ďalšom dieli by sme si mohli urobiť farmu na ovce. Áno. Ale jak to nedostaneme, tak ešte robíme toto. Ešte robíme jeden diel z tohoto určite. Lebo to je dosť akože veľké. Takže tak to robíme. Hlinu nejak sem. Hlina je otrasná. Takto ešte tu máme ďalších 14 driev, tak to si použijeme. Pardon. A takto to pekne postavíme. Takto to bude takto, alebo bude hnusné. No to takto. Krásne dreva. Aj toho dreva máme málo, takže aj to naťažím za kamerou, ešte viac toho dreva, lebo toto není moc dreva. A my ideme stavať druhé, akože takto to ideme postavať, aby to bolo trošku krajšie. Dáme ten dom, to je žiadna obuda. Určite ešte, ak chcete, aby som postavil na tom dome strechu špicatu, tak napíšte do komentáru. Ale asi ju postavím, lebo to bude krajšie. Takto. Áno, dvere to možno budú a budú sa otvárať, že sa idem pojeť a samo sa vám otvorí. Potom by bolo krajšie, ako by ste si sami otvárali, to by bolo prd. Ale určite to robíme tak. Takto tu zatiaľ takto vypadá. Zatiaľ akože, no, to je pekné. Ale toto nebude z dreva, to je jednak krajší blok. Alebo nie, dole bude z dreva a hore bude z takého krásneho bloku. A už viem, nebude to diamanty nič, lebo sú to vlny. Budú tam budy. Budú tam vlny, áno vlny. Lebo ovce sa dá na farby, takže to sa pýta, že odkiaľ zoberiem také pekné vlny. Lebo biele by to nebolo také krásne biele vlny. Určite nemáme materiál za chvíľu, takže určite to budeme mať tento dom na 2 diely. Nie dom. Čo tam budú kamaráti vystavení, takže takto. Aj by som, no, nie. Som chcel urobiť zase z druhej strany dvere, ale možno hej. To bolo tiež pekné. Takto. Zatiaľ je to pekné, zatiaľ to je pekné, no. Zatiaľ to je pekné, no. Takže ja toto ešte takto rozbijem. Alebo tam dáme hneď bude takto krajšie. Ale to hodíme takto. Alebo nie, co by sme mohli nechať takto okienko. Tu tiež okienko, takto. To bude trošku krajšie to okienko takto byť. Áno, máme to dobre. Zoberieme si toto drevo a toto je pekné, len toto zatiaľ rozbijeme. Toto nebude to. A mám nápad ďalší. Urobíme takto. Takto a tak sme mohli dať tie vlny. Tento stavanie toho možno bude aj na vec dielo, ale medzi tým nemusíme robiť len toto. Môžeme urobiť aj popreskakovať. Ako to bude na 5. dieli a to bude na 4. dieli tá farma. Tak to bude vypadať. To bolo krajšie, tam je tie vlny, tam by bolo krajšie. Tieto trávniky, čo sú tu, tam dáme vlny. A ešte sú to chcel dodizajniť, ale už nemáme veľa toho dreva, že asi to tak krajšie nepostavíme, no. No nevadí. Ale ešte nám to vyjde. Ešte by nám to mohlo vyjsť ešte raz. Ale tam asi treba 4, nie 3, dobre. Akurát nám to vyšlo. Je to docela pekné, ešte toto zadné dodizajníme. Ale nemám na to materiál, takže zatiaľ nič. Ale toto ešte sa mi nepáči tomto trávo, takže tak by sme to mohli dodizajniť. Dáme aj hlinu obyčajnú. A to možno zarastie, ak to zarastie, toto je jedno. Tu máme ešte toto prasa. Ja tu možno aj farmu robím za kameru, ale tie zvieratá tam nanesiem, lebo to nebude také ťažké, lebo toto len robíme takto pôd a hotovo. To by tu skopal, sa mi to vôbec nepáči. Tu len zavádza. To zarastie. To sa mi tiež nepáči. Takže to môžeme cez to robiť. Voda, hej, voda. No nevadí. Tuto máme ten palác. Ešte by som to takto by som tu robil nejaké sojany, ale to bude potom krajšie. Máme to ešte urobiť, ak máme na to materiál.
Nemáme na to materiál. Tak toto vypadá, ten dom. A to je všetko. Máme tu určite, jo. Tutok, to máme. Ale nie, treba nám ešte obilie na to, aby sme mohli tie ovcie brať tam. Ja zabudem také kostry, aby sme mali na to, aby sme nemuseli to tak rýchlo behať, aby sme si mohli rýchlo tú pôdu urobiť. A tak. Takže ak sa vám dnešné videjko páčilo, dajte like a odber. A ja sa s vami učím zatiaľ. Čaute!